Naša práca je úžasná. Veľkú časť roka strávime v teréne. Sledujeme hniezdenia dravcov a sov a niekedy si s mláďatami vytvoríme až osobný vzťah. Napríklad toto je orlica Zuzana so súrodencom. Vyliahla sa orliemu páru v Považskom Inovci. Toto je zase vír Ignác. Perličkou je, že jeho rodičia hniezdili v starom hniezde orliaka morského. A tu už máme jastraba Karola zo Štiavnických vrchov. A teraz vám dáme hádanku. Viete, čo mali všetky tieto mláďatá spoločné? Stali sa obeťami vtáčej kriminality. Orlica Zuzana bola úmyselne otrávená. Vír Ignác zastrelený. A jastrab Karol chytený do sklápacej pasce tzv. Želiez. Hoci máme 21. storočie, niektorí ľudia stále zotrvávajú mysľou a skutkami v minulom tisícročí a majú dojem, že najsprávnejšou vecou, ako vyriešiť svoje problémy, je úmyselne ubližovať dravým vtákom. Vtáčia kriminalita nie je odvodená od toho, že by vtáky páchali trestnú činnosť. Práve naopak. Oni sú obeťami úmyselného ľudského správania, ktoré spôsobuje ich úhyn alebo zranenie. Najčastejšie sa stretávame s prípadmi otráv, pytliactvom, chytaním do pascí, ale aj vystreľovaním hniezd, vykrádaním mláďat a úmyselným vyrušovaním v dobe hniezdenia. Že je vtáčia kriminalita vážnym problémom, by vedeli rozprávať aj v okolitých štátoch. Stovky prípadov boli odhalené v Maďarsku aj Česku. Páchatelia majú jedno spoločné – vysokú nenávisť voči dravým vtákom, ktoré im z ich pohľadu spôsobujú škodu. Neváhajú preto použiť nelegálne metódy, ktoré sú však mimoriadne nebezpečné nielen pre dravé vtáky, ale aj pre ľudí. Páchatelia najčastejšie pri úmyselných otravách dravých vtákov používajú karbofurán. Toto je on. Ide o účinnú zložku insekticídnych prípravkov v poľnohospodárstve. Kedysi sa používal aj u nás, ale práve kvôli jeho rizikovým vlastnostiam sú všetky prípravky s obsahom karbofuránu od roku 2008 zakázané v celej Európskej únii. Nesmie sa dovážať, predávať, používať, dokonca ho nesmiete ani vlastniť. Už viacero ľudí bolo právoplatne odsúdených za to, že ho mali doma. A prečo je tak nebezpečný? Aby ste mali predstavu, len 2 gramy čistého karbofuránu, čo je asi toľkoto, by dokázali usmrtiť dospelého človeka. Keď si uvedomíte, že niekto s pomocou tejto látky vyrobí otrávenú návnadu a vyloží ju do voľnej krajiny, kde do kontaktu s ňou môže prísť ktokoľvek a čokoľvek, tak sa to nedá nazvať inak ako nezodpovedné šialenstvo. A podľa čoho vlastne spoznáte, že dravec alebo iné zviera boli otrávené? Dozviete sa to v ďalšom videu.